Hovorí sa o hráčovi, ktorý vedel získať informácie za nejaké veci, čo on pre zmenu potreboval. Vedel informácie získať pre hocikoho. Bol neutrálny. Vedel získať aj nejaké veci, ktoré niekto iný potreboval. Napríklad knížky enchantované a kopu podobných vecí. Ak sa tento hráč dostane na toto SMPčko, všetko tým zmení. Moje meno je Vedátor a toto je moja prihláška na mini SMP. Som pomerne slabší content creator. A rád by som sa dostal na mini SMP. Prečo sa tam chcem dostať? No, povedzme, že kvôli kvalitnému kontentu, aby som spoznal nejakých nových hráčov ako na každom SMPčku, čo som zatiaľ bol. Prečo by ste to mali vziať? No, to je povedzme taká troška zložitejšia otázka, na ktorú nepoznám dobrú odpoveď. No, ale jediný dôvod, čo ma napadá, je kvôli kontentu, aby som ho mohol tak rozšíriť. Túto prihlášku som sa inšpiroval inými troška a samozrejme originalitou. Takže ak ma zoberiete, budem za to veľmi rád, a ak nie, tak nevadí.